pozdraví vás u druhého dielu našej série Najlepšie fanarty. Tu nám môžete vidieť Barley, o čo hovorí Hello. Že ako sú tie Turety, Jesse a Penny, že nestrieľa proste do vzduchu. Chápete ten pes? Team Hug. Wait, Spike. A presne, Spike nemôže hugovať, to je smutné. Rosa a rastliny, tiež moc pekný fanart. Môže byť aj viac dielov série, tu nejaká Nita. Ak chcete hoďte iba like a pochopím vašu onú žiadosť. Aj napíšte do komentárov, že chcem viac dielov. A budú poko, wow, tento je mega. Toto je tiež pekné legendárky, Spike so Shurikénmi, tam Crow a Spike Hatch, všetci svoje. Shelly, El Primo, poko, tiež pekné. Som si všimol, že poko je veľký terč na fanarty. Rocket Rain a dám dajak Shelly pusinkuje. No, dobre, toto je čistý brok. Piper a Shelly, keď si vymenia zbrane. Ten dažník má scope. Nita, ale on nemá slov, pretože mu spadlo lízatko. Nejaký Barley, veľmi pekný. Moc pekný Barley. Spike a Pink Spike. To ešte vtedy bol to ešte Pink Spike. Teraz už je to Sakura Spike, jak sú tam. Nita dáva piť, Nita majú a jej veľký bear majú energy drinky a pizzu. Tak toto je mega Mortis. Kto vie robiť takéto fanarty, veď sú úplne mega. Daryl so tou Shelly a Penny. Bandita Shelly, tak. Pekné. Ako realita, no nejak pokoj dievča, Nita, no dobre pochopím. El Primo tiež sú dosť pekný fanart. El Primo. Jesse. To je myslím od toho istého tvorcu, tak to aspoň vyzerá. Penny a Jesse na kanone a na tom psovi. Najviac fanartov vzniká Penny a Jesse asi. Bull, Behe and the star player of this match is Jesse. Bull tam úplne dorazený. Tak toto je pekný Jean, toto som už videl na Reddite raz. Pekný Jean. Toto je asi jeden z tých najznámejších, ktorí tu sú. Colt a Shelly, Bull a Pam, Ricochet a Piper. Jo, toto už je starší fanart. Ďalší mega dobrý Genie s tou tam rukou. Genie fanarty sú tiež celkom pekné. Barley tu hadže molotov všade. Až tam aj fixky, mister kresliteľ. Brock na pláži a tam Spike, Nita, El Primo vo vode s Jesse. Rozburaná stena a tam sú brawlery, pekné. Nejaký kol, tak toto trošku menej prepracované, ale no, neviem, stení sa sná, pretože sa to dostal. Všetci brawleri na kope, tak toto je pekné. Predostatí treja hrajú na mobile. Daryl vs. Penny. Poco. Serena jede Poco tentokrát. Poco a nejaká morská panna hrajú. No, to by mohol byť napríklad nový brawler celkom. Mortis na kameni, to je tiež pekné. Mortis a Spike tentokrát sú tu. Akurát, že Spike má jeho klobúk. A Mortis a netopiere. Inak, ak kam zmizol Spike, či Mortisov klobúk? Má ho Spike. Oni tu campia pri Jam Grab Mini, aby padali tie gemy. Oba týmy sa očividne spriatelili. Toto je tiež veľmi pekný Poco, veľmi podobný tomu, čo sme videli v minulom videu. Možno, že je to aj ten istý. Napíšte do komentárov. Zobrali Rickovi hlavu a hrajú sa s ňou. Leona Nita. Wizard a Wizard Barley. No čo chcete viac? Wizarda alebo Wizard Barleyho? Tu ten fan art veľmi dobre poznám. To používa Fena Lupina ako tapetu. Môžete sa pozrieť. Nita nejaká. Tiež pekné. Ricochet a Piper. What the fuck, najdivnejší. Penny, Leon, Jesse a Pam a Spike tu kempia pri tej Turete. Star Shelly. Máme asi prvýklad taký fan art Star Shelly. El Primo nejaký nový skin hádže z Giant Snowballku, v ktorej Cold a tam Rico pri nich. Majster staviteľ. Phoenix Crow veľmi pekný. Čaká pri míne na ďalšie one. Ďalšie gemy. Spike či Carl tiež veľmi pekný. Tu je ďalší Karol, teraz to bolo Karlovia. Piper, to je tiež také čierno-biele, tie sa mne osobne moc neľúbia, ale
Dajú sa. Staršieli ďalšia. A ja, že ich tu je tu dosť málo, okej? Okay? Tak to je všetko.